Kysucká knižnica v Čaci je vôbec prvou knižnicou v Žilinskom kraji, ktorá svojim registrovaným čitateľom ponúka službu vyzdvihnúť si knihy v tzv. Bibliomate. Ten umožňuje čitateľom vypožičať si knihy v čase, kedy je knižnica zatvorená, alebo v obmedzenej prevádzke, pričom samotný projekt sa rodil niekoľko rokov. Projekt kvalitnej služby Kysuckej knižnice v Čaci aj v čase protipandemických opatrení bol predložený ešte v roku 2022, preto aj ten zámer, že v čase protipandemických opatrení. Naopak čerpeme z jeho benefitov doteraz. Tým najväčším, ktorý teda aj dnes bol nejako tak sprístupnený, je práve náš bibliomat. Je to prvý bibliomat v Žilinskom kraji, ktorý sa podarilo spustiť. Je to služba, ktorá naozaj chce byť dostupná 24 hodín, 7 dní v týždni pre našich čitateľov, ale samozrejme aj pre všetkých záujemcov, ktorí majú chuť si niečo dobre prečítať a stanú sa našimi čitateľmi. Bibliomat obsahuje až 32 schránok. Čitateľ si tak môže vypožičať maximálne 10 titulov. To všetko pomocou online katalógu a mobilu. Je to naozaj jednoduchý systém prostredníctvom ostatných výdajných boxov, ako sme zvyknutí pri e-shopoch, že si prostredníctvom online katalógu vytvoríte objednávku a následne si prostredníctvom 6-miestneho PIN, ktorý vám príde v SMS-ke alebo v e-maili, vyzdvihnete svoju zásielku. V jednej zásielke môže byť 10 kníh, no a samozrejme je tam aj nejaká úložená doba a to je 72 hodín. Ideme s dobou. Asi takto by som to veľmi jednoducho zhodnotila. Je veľmi dobré, že sa snažíme ten životný štýl prispôsobovať aj fungovaniu našich inštitúcií. Nevrajím, že to má byť jediná cesta. Podľa mňa tá socializácia je nevyhnutná a potrebná, preto aj knižnica ďalej bude pokračovať vo všetkých aktivitách, ktoré robila. Robia sa tu rôzne vzdelávacie, neformálne vzdelávacie aktivity, semináre, besedy, ako to povedomie verejnosti sa snaží knižnica naozaj nabúravať v dobrom slova zmysle z každej strany. Ale ten bibliomat je to naozaj funkcia, ktorá prináleží dnešnému životnému štýlu aj mladých ľudí. Jednotlivé knižnice sa snažia svojim návštevníkom ponúkať čoraz väčšie možnosti služieb, aby si udržali čitateľov. Bibliomat, ktorý stal viac ako 20 000 eur, je jednou z nich. Naše knižnice v rámci celého kraja spolupracujú extrémne dobre. A naozaj tu platí to predávanie dobrých skúseností, platí 100%. Som veľmi rada, že sa jedna druhú inšpirujú. Toto máme prvý bibliomat. Uvidíme, ako sa uchytí, uvidíme, ako dokážeme získavať peniaze, ale naozaj sa nemôžeme báť toho, že knižnica by stratila opodstatnenie. Nie. Je to pevná inštitúcia. My máme jednak povinnosť, ale tú povinnosť chceme a vnímame ako potrebu naplňať. A naozaj tie knižnice už dnes nie sú miestami zatuchnutých kníh v regáloch, v starých regáloch, ale sú to moderné priestory. Keby ste do ktorejkoľvek knižnice prišli, tak vidíte, že to je moderný priestor, ktorý sa snaží prilákať svojimi aktivitami každú jednu vekovú skupinu.